Vítajte pri ďalšom diele Mameliánovej Rebel Galaxy. Ako vidíte, oproti poslednej časti nám pribudli dva nové achievementy. Siegebuster a Under the Table. Podarilo sa mi podplatiť milíciu, keďže som mal jeden nie celkom legálny náklad, ale potom mi ho aj tak zhabali. A na druhej strane sa nám podarilo zrušiť blokáciu jednej vesmírnej stanice a zlikvidovať veľkú loď pirátsku. Takže okrem iného sme ale aj pomohli milíciám zastaviť jedného veľkého pašeráka a za odmenu sa s ňou teraz ideme stretnúť pani, ktorá letela vo vesmírnej lodi, ktorá riadila záťah proti pašerákom, je totiž žena a ideme sa s ňou stretnúť na vesmírnej stanici, pred ktorou sme momentálne zaparkovaní. Tak, troška dlhšie to dneska loadovalo, ale sme tu. Hneď skočím aj do hry. Viac menej ide o hlavný quest a pani, po prípade slečna, je stará známa našej tetičky Juno a dúfam, že nám niečo viac prezradí, kde sa nachádza. Takže, talk to Zenia. Still breathing, I see. Keep going down this road, and you may not be for much longer. Ako vidím, ešte stále dýcháš. Pokiaľ budeš pokračovať ďalej na tejto ceste, asi to nebude nadlho. A viem si dávať na seba pozor. A čo si našla o Juno? Here's the lay of the land. We've intercepted enough transmissions to confirm that Juno's being held, but she's a wanted criminal in this sector. Nothing too heavy, but hardly someone that the militia wants to be seen liberated. Takže vec sa má takto. Podarilo sa nám napichnúť dostatočné množstvo prenosov, ktoré potvrdili, že Juno je v zajati, ale na druhej strane je zároveň hľadaným kriminálnikom v tomto sektore. Nič ťažkého, ale nie je to nič závažného, ale momentálne Juno je niekto, do ktorého oslobodenia sa milícia moc nehrnie. A to je všetko? I didn't say that. It can't be public, but we do have an interest. The problem here is that things aren't going to move fast. And if you want Juno to have all her fingers when we bust her out, then fast is exactly what you need. Nepovedal som presne to, že ju nechceme oslobodiť, ale nemôže to byť verejné. My máme isté záujmy na tom, aby bola oslobodená. Problém je v tom, že pokiaľ sa veci nebudú hýbať rýchlo a ak chceš, aby Juno mala po oslobodení všetky prsty, mal by si byť veľmi rýchle. Tak, čo by som mal robiť? Fortunately, it looks like you're well outfitted enough for us to make a move right away. First order of business is to find out where she's being held. That means we need a rat. Našťastie vyzerá to tak, že si dostatočne dobre vyzbrojený na to, aby sme sa mohli hneď teraz pohnúť. V prvom rade by sme mali nájsť, kde je zadržiavaná. To znamená, že potrebujeme špicla. Tak to vyzerá. We've recently located a double jack drug refinery. We're going to turn that rock over and watch the roaches scurry. Once we flush them out, we should be able to collar someone with real inside information. Takže prednedávnom sme
lokalizovali rafinériu na výrobu narkotík, ktorá patrí Double Jackom, a ideme rozbiť ten kameň a len čo z neho vylezú kadejaké šváby, hneď ako ich vypláchneme, mali by sme nájsť niekoho, alebo mali by sme zadržať niekoho, z ktorej bude mať reálne vnútorné informácie. Tak poďme na to. All right, here's the info. We'll meet you there. V poriadku, tu je info, stretneme sa tam. Takže máme hneď novú misiu a budeme hľadať tú rafinériu. Pozrieme sa, aký veľký máme tovar. Toto by teoreticky mohlo byť. Tie tri si ešte necháme pre budúcnosť. A toto. Takže žiadnu inú misiu brať nejdeme, tak ideme rovno oslobodovať, teda rozbiť tú rafinériu. Mapka. To je dosť ďaleko. Ale keďže nechcela, aby sme sa veľmi zdržovali, poďme najprv na Xinli. Tam skúsime. Okej, toto vyzerá, že môžeme ísť na viac veci. Zastavíme sa tu, uvidíme, že či je niečo na predaj. Alebo či od nás niečo kúpia za slušnú cenu. Engines at maximum. My Rakova needs fresh meat. A podľa toho sa potom ďalej zachováme. Accelerating to sublight. Bounty detected. Exiting sublight. Skúsime, čo nám povie. Milicia destroyer. You're not going to be any trouble, are you? Ale nebudeme v žiadnom žiadnych problémov. Čiže táto area je nebezpečná. Zišla by sa mi vaša pomoc. We don't have time for this. We have pressing matters to attend to. Na to nemáme čas. Máme dôležitejšie veci. V poriadku. Niečom, v čom by som mohol pomôcť? I appreciate your concern, but we're quite capable of handling ourselves. Páči sa mi tvoj záujem, ale máme dostatočne kvalitné zázemie sami. To bol iba priateľská nabídka. Žiadny problém. OK. Fly safe. Tak sa rozlúčime. Nič zaujímavého. A kam sa pcháte? Ach. You're not going to be any trouble, are you? Sami do mňa napílite a napálite a ja mám byť akože trouble? Kde sme? Hneď si to odvarpujeme a uvidíme, či niečo z toho, čo máme v karku, dokážeme slušne speňažiť. Zadokujeme.
roboty. Nič moc. Toto tiež nič moc, ale toto je celkom slušné. Perfektne. A čo si ešte nakúpime? Toto vyzerá celkom slušná cenová ponuka. Oh, jedno nezaškodí. A necháme to tak. A ideme hneď Stellar Map na ďalšiu byrokratickú stanicu. Engines at maximum. Accelerating to sublight. Niekedy je pred misiami dobré ponakupovať veci a máme tu distress signál. Target locked. Target destroyed. As you can see, I'm in a bit of trouble. Sure could use your help. Target destroyed. Ešte bombardér. I owe you a debt of gratitude. Hotovo. Pozrieme sa, či pod nás niečo nekúpi. Care to do a business? Yeah, we can do business. What do you have in mind? 4300 za roboty a 2500 za nanofiber. Pozrieme sa, aké sú ceny. Fly safe, friend. Rýchlo. Cargo. Nanofiber 4000 je predajná cena a designer a roboti sú 1900. To znamená, že by sme na to mohli celkom zarobiť. What can I help you with? Yeah, we can do business. What do you have in mind? Dobre, kúpime aj nanofiber. Yeah, we can do business. What do you have in mind? Aha, mali sme asi predať. Yeah, we can do business. What do you have in mind? Fly safe, friend. OK, takže vyzerá to tak, že s obchodníkmi môžeme robiť len jeden obchod. Buď to kúpiť alebo predať, väčšinou sa viacej oplatí to predávať, pretože tie ceny, ktoré niektorí z nich ponúkajú, sú drastické. Až 300% zisk sa dá vyprodukovať. No, uvidíme. Máme niečo v zelenom. Nič poriadného. Tie nanofibre išli celkom dole. Munícia. A nám je na nič. Iba nám to zaberá miesto. Ale data. Data kocky by sme mohli kúpiť. Či? Designer clothes. To sa oplatí viacej. Moment. Toto je bláznivá cena. Potrebujeme 3, takže 3 predáme takéto. Toto by bolo bláznivé nevyužiť.
Pre istotu dve miesta. Tá suma nie je zlá. Človek nikdy nevie, čo, na čo narazí vo vesmíre. Engines at maximum. Nie, autodok. Pozriem sa, či sa to nezmenilo veľmi. Nie. To by bolo príliš na figuru robená mechanika hry. Engines at maximum. Tak, ideme na tú rafinárku. Accelerating to subline. Collision mode. Watch yourself out there. Accelerating to subline. Troška to trvalo. Kým sme dostali možnosť warpovať sa. Tak som zvedavý, čo nás tam čaká. Risk je average, to znamená, že s mojim pomocníkom by sme to mali zvládnuť. Tak poďme na to. Ajajajaj, tu je toho dosť. Bude čo robiť. Watch out for those turrets. This will be a lot easier if we can thin them out. Target locked. Dobre. Satellite boosters depleted. Collision warning. To by bola prvá vežička. Ďalšia vežička. Chytáme pekne veľa mín. Ďalšia dole. Tu máme lodičku. Super, ďalší dole. Konečne poriadne súboj vo vesmíre. Incoming hostile craft. Ďalší. We will taste the black. Target destroyed. Čo za achievement? 250 fighter klasov som zrušil. Celkom dobrá. Ďalšia vežička. Ďalšia vežička. Tá vežička fighter tentokrát.
highly disturbed. This is now! A ví, jak je to tu je veľa? A vy má. Ležím v mene. Bolze, bolze, potrebujeme. Jack Puma. Sorry, vám postoje nič moc. Optanium, to býva drahé. Ah, máme plnú. Čo už? Ah, pozrieme sa na to aj takto, či tam je niečo, čo... Toto odpálime, to je lacné. Dobre, chvíľku sme si odýchli a ideme na toto. Zrušíme ďalšiu túto, aby mohli viacej útočiť na tú rafinérku. This one is mine. Výborne. Now comes the fun part. 12 000. Všetko je hotové. A teraz začne tá zábavná vec. Stretneme sa opäť v bare. OK, tak ako predtým... Ideme. Čakaj, máme tam nejaké ordnance, alebo všetko len tovar? Iba tovar. Tak ako predtým sa zastavíme v dvoch vesmírnych staniciach a budeme dúfať, že niečo zarobíme. Takže máme za sebou prvý veľký súboj, ktorý... Našťastie dopadal celkom dobre, vďaka tomu, že sme mali militaristickú posilu. Uvidíme, že či budeme mať ďalších. Riadne veľa podobných. Ja viem, že toto je nudné, ale... Ale aj za toto máme jeden achievement, tak rád by som si ho získal. Občas niečo vyťažím. Čo to? Nejak nám to zalagovalo. To sa mi nepáči. Nie sú tu nikde žiadne nejaké také kritické. Collision warning.
engines at maximum. Na čo som si kupoval tu? Full stop. Potrebujete vyťažiť špecifické veci z toho. Na zoslabenom mieste týchto asteroidov, ale pokiaľ to nenájdete, tak vám to do toho achievementu nezaráta. Tak, puma. Laser turret. Full stop. Viac menej úplne zbytočne sa tu zabávam, pretože mám aj tak plné cargo. Bože. Niekedy som ako tela. No čo už, sorry za zdržanie, ideme ďalej. Aj tak tam nebolo nič, čo by nám pomohlo pridáta ďalšie body do toho achievementu. Každopádne, počas toho súboju sa nám ale podarilo dostať achievement, kde bolo likvidácia 250 nepriateľských lodí. Oprava 700, ak to nie je také zlé. Nákup rakiet za 400. Toto predáme. A čo sa tu deje? Čoho vyzerá byť najväčší zisk? Asi z tohto. Ne, z whisky. Aha, je tu tech boom. OK. Škoda, že to nemám úplne prázdne. Život píše aj smutné príbehy. Stellar map. Poďme sem. Za tú chvíľku, čo sme odišli preč, tak na stanici stačili vyrobiť technologický pokrok. OK, poďme na túto stanicu. Skoro si mi ušla. Čo to bude? Ha, si robíte srandu. Ah, jaj. Tu sa nedá nič riešiť. Mať tak teraz prázdnu raketu, tak by som bol spokojný. Čo už, prišli sme o celkom slušný biznis.
Zrušíme si waypoint, nech nám to tam neotravuje. Každopádne, pokiaľ sa... Treba sa niekedy pozerať na to, že čo sa deje pri tých výkričníkoch. Keď je tam Tech Boom alebo Market Glut, tak sa dajú kúpiť veľmi dobré a... lacné niektoré itemy. A tu majú zase nejaký siege, tam by sa to uplatilo tiež prísť, ale na budúce pomáhajú sa poriešiť troška hlavný príbeh, ktorý troška zaostáva. Tu je ešte zrejme ten bio odpad, ktorý som musel odpáliť, keď som získal minulý achievement. No, predáme niečo. Vyzerá, že hej, toto sa mi páči. Celkom slušný zisk na všetko. 171 tisíc, hneď nám to vybehlo. Ostatné veci. Čistá voda, zlato. Pomeň na to. A ešte nám nejaké peniažky chýbajú na to, aby sme si mohli kúpiť skaraba. Ale nie som si istý, že či je to lepšie. Á, broadside-y. Má menej. Ale turetov má viac. Dobre vedieť. No, pome. Za slečnou. Glad you made it back in one piece. Lucky for Juno, it looks like our little plan is going to work. The Double Jack are scrambling, and that's exposing high-value targets. We've got intel on a series of flight groups all moving fast. And so much fighter cover, we know they're worth the hit. Som rada, že si sa dostal naspäť v jednom kuse. Našťastie pre Juno vyzerá to tak, že náš plán bude bude dobrý. Double Jackovia. Double Jackovia pustili perie a to znamená, že vypustili zo pár vysoko hodnotných cieľov. Dostali sme intel na sériu leteckých skupín, ktoré sa veľmi rýchlo pohybujú a má s takým obrovským krytím bojových vesmírnych lodí, že sme si 100% istí, že to má cenu na nich zaútočiť. Odkiaľ vieme, na ktorú zaútočiť z nich? We take them as they come until we find what we need and split up to improve our chances. These flight groups are in motion, so after you've intercepted one, if you're still empty-handed, I'll feed you updated coordinates for another group. Budeme postupovať jedna za druhou a rozdelíme sa na to, aby sme zvýšili naše šance. Tieto grupy sú stále v pohybe a pokiaľ jednu prenasleduješ a stále vyjdeš bez informácia s prázdnymi rukami, pošlem ti koordináciu na druhu z tých jednotiek. A čo potom? If you can get one of their captains to surrender, that's great.
But an escape pod works just as well. We need a warm body for interrogation. You bring them back alive and we'll take care of the rest. Ak dokážeš presvedčiť jedného z kapitánov na to, aby sa vzdali, tak to bude super. Ale aj escape pod záchranný modul bude bude rovnako vhodný. Potrebujeme horúce telo na vyšetrovanie, keď ich privezieš naspäť na živých, o zvyšok sa postaráme my. OK, poďme na to. Good luck. After all this is said and done, maybe you should consider a career in the militia. You're always on the lookout for someone solid. Fly safe. Veľa šťastia. Ak keď toto skončí, možno by si mohol porozmýšľať v kariére v miliciach. Vždycky hľadáme niekoho schopného. Leď bezpečne. OK, tak máme ďalšiu misiu. Tak asi pomer rovno na ňu. A koľko? Vyzerá to tak, že máme len jednu jedinú... jeden jediný koordinát teraz. To. Urobíme to klasicky. Pôjdeme najprv do Rust City. A z Rust City potom pôjdeme rovno tam, kde potrebujeme. Engines at maximum. Nedokovať. No. Sme aspoň na lepšom mieste vypustení. Nič nepoteší tak. Jak keď skončíme rovno pri meteore. A preleteli sme popri tej stanici, kašľať na to, pomer rovno na toto. Je to blízko. Troška som sa na chvíľku pozeral mimo. A autopilot sa automaticky pri stanici nezastavil. Tak sa necháme prekvapiť, čo nájdeme. We are approaching the coordinates. I am detecting larger craft with heavy ballistic weaponry. Target destroyed. Okay, naša trail. Missiles inbound. Našla niekoho s veľkou batériou, ktorá nás môže riadne načesať. Počkaj, muníciu bereme. Target lock. Tu máme ďalšieho fightera. Missiles inbound. Target destroyed. Torpedová loď. Dostali sme ho? Jo. Super. Koľko tu ešte máme? Target destroyed. Target locked. Target destroyed. No luck. Here's another waypoint to try. We'll have to move fast. Žiadne šťastie, posielam ti koordináty na ďalší waypoint. Ale zatiaľ si vyzbierame tieto cargo kontajnery. Ak tam bude niečo zaujímavé. Munície. Ďalšie kargo. Meso a nejaké kredity. Čo tu máme ešte?
Nuts and Bolts sú lacné. Munícia hotová. Sojová pasta je nám na nič. Čo je toto? Cargo container. Ajajaj, to radšej rovno odpálim. Toto mi nestojí za to. OK, dosť bolo šaškovania a ideme na ďalší cieľ. 10 sa nachádza? Celkom ďaleko. Poďme na to. Takže zatiaľ žiadne prekážky cestou tam. It's over for you, mate. Threat level orange. Target destroyed. Engaging. Fighterov je tu tiež dosť. Target locked. Missiles inbound. Collision warning. Come on, I prefer fighter or dola. I won't forget this. Tu ich vyzerá byť viacej ako naposledy. You're tearing me apart. To si píš. Poďme na tú torpedovú lodičku, táto robí dosť veľký bordel. Engaging. No, asi dostaneme troška nakladačku, budeme veľa opravovať. Ajajaj. Ďalší torpedo blag. Torpedo barč. Dobre, poďme na teba. Ušiel nám. Ešte, že máme dostatočne odolnú loď. Tými dvokoli je to požehnanie. A peknú kopu aj dostávame na seba. OK. Vyzerá to tak, že náš pomocník nakladá torpedoborcovi. Naložíme. Nothing yet. We've seen some action, but no big scores. Here's another set of coordinates.
Nič tu? Našli sme aj my nejakú akciu, ale nič zaujímavého. Posielame ďalšie koordinácie. No poďme. Toto sa mi na tejto hre najmenej páči. Že neviete používať všetky tri osy. Iba doľava, doprava. No, to nie je až tak ďaleko. Tam sme za chvíľku, super. Target locked. Target destroyed. Dobre. Tak som zvedavý, koľko torpedoborcov bude zase tu. Dvaja náš už celkom načesali, aj keď náš mercenár celkom vypomohol. OK. Naša pomocnička povedala, že v tomto veselo je niečo, čo vyzerá, že splňa kritéria Zenie, čo by mohol byť náš cieľ. Dobre. Embrace the coldness. Čakaj, trader. Damn, they're tearing me up. What can I help you with? Dáme business. What you have in mind? Toto je pekná suma. Pleasure doing business with you. Yeah, we can do business. What you have in mind? Necháme to zatiaľ tak. Tých 40 tisíc bol celkom slušný zárobok. A ideme na double jackov. You the one causing so much trouble. Porozprávame sa s ním. Čo sa deje? Ty nie si policajt. Tak prečo tak silne strieľaš po mňa a po mojich priateľoch? Mám svoje dôvody, ale na niečom môžeme... Na niečom sa môžeme dohodnúť. You wanna spend Juno? There's an easier way. Sign up with us, help us keep the militia in a letter. Chceš prepustiť Juno? Je tu jednoduchšia vec. Spoj sa s nami, zlikviduj milíciu a my upustíme. To pre mňa nebude. S tým nemôžem súhlasiť. Zdaj sa a nechám ťa nažive. Tak to sa nestane. OK, tak musíme bojovať. Ajajaj. Toto možno bude silná nakladačka. Niečo by sa mi pomôcť, lebo sám to nedám. Down. A čo sa tu pchá za oného obchodníka medzi nás? Kde sme? Robí si srandu. Missile
Warp shields down. Že by sme ho načesali. Vyzerá to tak, že z tejto strany by to mohlo ísť. Jo. Pekne. Obchodník. Hailing. What can I help you with? Care to do business? Yeah, we can do business. What do you have in mind? Zlato tiež za dobrú sumu. Pleasure doing business with you. Yeah, we can do business. What do you have in mind? To je zatiaľ všetko. Safe traveling. OK, tak si hneď naložíme double deck kapitána. Collision warning. Nie, že ho náš... Full stop. OK, máme ho doma. You've got one? Great. Meet me at the station. We'll take it from there. Don't worry. They'll Máš jedného? Stretneme sa opäť na stanici. A neboj sa, určite budú hovoriť. Takže pozrieme sa. Tu je tech boom. Zastavíme tu a niečo lacného nakúpime. Dúfam. Kde sme? Tu sme. Takže získali sme pirátskeho kapitána. Dúfam, že mám niečo povie a že to stálo za to, lebo sme dostali riadnu nakladačku. Oprava bude zrejme drahá. Našťastie mali sme dostatočne veľa raket na to, aby sme dokázali zlikvidovať jeho štíty. Čo pri takých veľkých ľudiach je niekedy problém. Tu sme. Dúfam, že ten Market Glass tam ešte zostal. A dokujeme. Koľko opravy? 2700, to nie je tak veľa. A môžeme rovno kúpiť aj novú lodičku. To sa mi páči. Rakety za 455. Čkač, zbrane. Kúpim ju. Je pomalšia. Ale veľmi ľahko sa s ňou manévruje oproti tomu, čo mám teraz. A má až 7 vežičiek. To by sa mi celkom mohlo páčiť. Uvidíme. Pozriem najprv na commodity market. Či sa oplatí niečo kupovať. Tri tisícky. Toto sa oplatí. Tak, to ideme najprv kúpiť loď a potom uvidíme, koľko nám peňazí zostane. Táto má fakt... ...láka. Ale nemáme dostatočne veľa, takže ideme... ...nakupovať. Tam sme to troška pokašľali, nevadí. Nakúpime toto.
Nakúpime whisky. A čo ešte nakúpime? Robotov. Keramické plátovanie. Dobre. Nejaké peniaze nám ešte zostanú. Ale... to si necháme na ďalší diel. Lebo mi pomaličky dochádza čas. Dáme takto. OK, som rád, že ste sa to zase ukázali. Na tentokrát túto časť prerušíme a uvidíme sa čoskoro na ďalšej. Každopádne, pokiaľ sa vám to páčilo, kľudne hoďte follow na Twitch, subscribe na YouTube a uvidíme sa čoskoro. Majte sa.